Čaute ľudia, on sa Ultrim a dneska budeme hrať. Čaute ľudia, on sa Ultrim a dneska budeme hrať Five Nights at Freddy's Hellbound. Je to part 2 ľudia, takže ľudia, dajte like, aj odber, dajte like a odber ľudia a uvidíte, jak budem hrať tento hra Five Nights at Freddy's, takže ideme na to. Ideme na to ľudia. Mám masku, sme hrali. Zase hovoríš, nie? Vypáni more. Čo to bolo? Nie, to... Ja som dačo počul. Music box. Dobre? Čo ty robíš? More, že... Eventually, they just stopped trying and left them with some kind of rumors you might have heard lately. You know how these local stories come and go and seldom mean anything. Takže zoberiem toto, môže povedať na Freddy. That whatever is going on out there, Jak fungoval to? however tragic it may be, has nothing to do with our establishment. Music? It's just Nie. all rumor and speculation. Ja už People prehrám. trying to make a Ja už buck, you prehrám. know. Our guard during the day has reported nothing unusual. We're on watch for Pani. till close. Okay, well anyway, hang in there and I'll talk with you tomorrow. Čo bol? To čo bol? No, už ide Bunny. Musím dať music box, aby neprišiel papieť, aby som neprehral. Všetci sú tu ľudia, Pane Bože, všetci sú tu postavičky, horory, strašidelní. Už príde Bunny. No a potom už ide Toy Freddy, ten tučný, vyzerá jak gorila. Kamošek. Hello. Vypani, ty chlapec. Sakra. Vypani, ty pani. Ty baklažan. Jak tam robí music box? Ty všade. To tam, nikto, len on. Vypani more, jak chcem vyhrať. Už koľko, čo jem? Sakra. Vypani more, však ja nemám nič jedlo také sladké. Nemám sladké toto všetko. More, však vypani, ja chcem vyhrať. Ten mi pôjde preč. On tu stojí. Jak Už ide. Dobre, pozeraj, dobre. Vypani, pozrieme toto, dáme music box. Vypani, ty foxy, vypani. Dobre, dám music box. Už ide Chica. Pane Bože, to čo je za hra, ľudia? Sakra, rýchlo musím vyhrať. Rýchlo. Ja budem tak rýchlo, ľudia. Budú hrať. Tam dáme music box, aby sme neprehrali ľudia. Kto tam? Ja som tam videl dačo. Chica tam. Pane... Koľko sú tu ľudia? Koľko sú tu animatronics, vypani, Mangle tam. Nebudem vyhrať, ľudia, ja nebudem vyhrať, však... Počkaj. Dalo masku nefunguje. Už išla preč, dobre. Koľko sú tu animatronics? Je to ľudia hard mod. To je normál, to nie hard. Kámo, sakra. Bude tam plný boj, nie? Ten... Panik. Rýchlo, daj svetlo. Už ide, Freddy. Dobre, vypani, robím music box. Pozrieme tu,
Nikto. Nebudeš mne zobrať baterku, to je moja baterka. To čo bol? Otvor! Joj. Videl ste ten video, čo som dostal darček a to bol... šialený bol ľudia, to čo? Joj. Dobre. No dostal som hráčku ľudia. Joj. Night 4. Už posledný a ideme už FNAF 3. Zase hovoríš dobre. Hovor koľko chceš a mne bude boliť hlavu. Dobre? Zoberiem fľašu a ťa hodím tam. Hey there, Night 4. I told you to get the hang of it. Okay, so just to update you, there's been somewhat of an investigation going on. We may end up having to close for a few days. I don't know. I want to emphasize though that it's really just a precaution. Fazbear Entertainment denies any wrongdoing. These things happen sometimes. It'll all get sorted out in a few days. Nie. Keep an eye on things. I'll keep posted. Just as a side note though, Music try box, to ja som avoid nevidel, eye ja som už contact pred. with any of the animatronics Dobre the way hrajú. that you can. Someone may have tampered with their facial. Dobre, poď preč. Nikto tam. Myslím, tuto hra nie je ťažká, je to ľahké. Myslím. A to už bude veľmi ťažké, už ide všetci tu animatronics a to bude, no, ten Foxy vypadne a ty more chodíš jak. No a budeš furt tam stojiť. Furt tam stojí. On tam stojí. Koľko budeš tam dlho? Bude vora ráno? To bol. Tak prehrám. Ale nikto rob music box, prosím. Môžeme to hrať aj VR, ale ja nemám. Tu tam. Ja som už vie, že tam bude číta. No furt tam Mangle. Však vypaní, ja prehrám už. Nemôžem robiť music box, ona je tam. Teraz ide bány. To čo je ľudia? To čo je za deň? Dobre, vypaní. Som robil music box, toto. Dobre. Dobre, nepoď tu, more Freddy, ja chcem vyhrať. A ty nie, už ide Freddy. Nie, už ide Freddy. Ty magor, buzerant. Vypaní, stojí tam. Stojí tam. Ja už viem, že tam bude baný, ja viem. Rýchlo rob music box. Nikto tam. Je tam. Povedz mi, kto je tam, Freddy? Keď nepovieš, no, dobre. Ty myslíš, že ja som Freddy? Ja som človek. Rýchlo. Čo som ja robil? Čo som ja robil? To čo bol? Ja si vyhrám ľudia. Ešte 5 AM, musí byť 6 AM. No a kde si, povedeš?
povieš mi ahoj, no a nie si tam. Tu budú postavičky. Joj. Vidíte ľudia, ja som profík, ja viem toto hru. No a ešte sme dostali darčeky ľudia. Au. Tak si dám. Vytvoríme to. Freddy Food Bar. We went to great lengths to create an authentic VR experience, including using scanned photographs for reference and using original performance routines where applicable. Čo? Takže ľudia, toto je pre všetko. Tento video, toto bolo všetko. Takže ľudia, dajte like, aj zvonček, odber a dajte 9 lajkov, ešte bude part 3 a uvidíte ľudia, budem hrať tento FNAF 3 Night 1, takže majte sa ľudia.